Čaute ľudia, vítajte, ježišmarja. Joj! Tokelu, ja mám F3-ku. Dobre, takže čaute ľudia, vítajte pri ešnom videjku a dneska... Au! Dneska do Kelu! Dám! To pitle s tebou. Dneska tu budeme hrať Rotating Square Parkour mapu. Myslím, že sa môžeme vrnúť do toho. Tu je hneď tlačítko. Aaaa, nie! Dobre! Yes! Dobre. Let's go. Už mám plné hápka. Ty si demen. Aha, ok, na vode sa toto. Áno, na vode skápeš. Aha, ok. To pr... Aha. Čic. PVPčko je zapnuté, by the way. Ako ste mohli zistiť? Len a len výborne. Ríšo, PVPčko je zapnuté. Ok, tak to sa aj presne bojím. Sú tu checkpointy. Hej, akorát teraz to není. Ty, choď volade, choď volade. Tam... Lagol sa, sorry. Vy ste sa zabili? Ne. Nie, ale zabíjame sa. Okay. Kámo, presen. Chill. Okay, nájdeme skôr kade ďalej. No tady je to. Ja som to tak vedel, ty tak. Ja som to tak vedel. Potam, chod tam. Nechcem nič hovoriť, ale ja už som hore. A je tam. Nice, dobre, poď. A však tu choď. Tam čo je s tými hitboxami? Počkaj, to musíme. Cinematické zábery. Kamo, čo ti dáva, proste to sú posrané checkpoint, teda... Výhovorky. Však včera sme to hrali, víš, jak výhovorky, ma neser ešte. Počkaj, ty mi to vypínaš, či čo mi to robíš? To musíš svačiť, to ti tu nadá blok. To ti tu nadá, kde dá blok. No vidíš. No, to sa popalila ja prvýkrát. Teraz to dáš. Nice. What? Čo tam stalo? Aha. Ja je Dišový pedal, opa. Ideme pozorovať Diša, alebo je. Idem ďalej. Au! Ty jeden chuligán. Nechuligánuj mi tu. Ty chuligán, ako ide, skápem! Do prdele. Je vyrovnané skore už. Ty chuligán. Oni už vyrovnáme skoro, ako už. Čo mám zošej drámy a aj tak mám iba 3 smrti. Narazilo tvojich 7. To vám tak mám najmenej. Nie, ja a ty máme najmenej. Marko má najviac. Kde je Marko? Ty si už dal checkpoint? Áno. Keď niekto checkpoint, tak to znamená, že keď zomreš, tak ťa to spavne. To všetkých, to checkpoint pre všetkých, takže rys čo spadni. Fakt? Áno, mne to tu už spadlo. Výborne. Počka to, kde sme. What? Jaj? To už je ďalší checkpoint, inak Nejak sa zabugoval svetlo. Kamo, ja som debil, ja idem za s tou cestou, čo sme nemali ísť. Čiaká, kde sa to má ísť, čo? Neviem, kde si. Kamu, what the fuck, išiel na to, prišiel prvýkrát. What? My sme tu raz s Markom, ne, hľadali milionkrát tú cestu, kokos. Aha, takto. Vážne, takú primitivnú. Tak to nebol boost. Do pytle! Mnie! Nebočka, ty máš ani, nejký rám, daj tu to. Pís. Ok, pís. Ja som to vedel, ko... nevadí mi. Tam zase teraz čakáš, ja poznám, a nie, ty už dobre, tu je výborné pre mňa. Ja už som išiel jeho ďal. Iď. Dobre, čo aj si bol. Paška, ty tam dal checkpoint, ne?
Ty jeden. Á, bude to nasledovaná časť s rebríkmi potom. Checking point. To nadnevám, rebríky robia. Zabij sa, Rišo, ideme hore. Čo? Však už písalo checking point. Kamo. A okej, je sme tu. Čo? Mne to tam nedalo? Niečo. Mal bube na čas rebríkmi, výborný. Kde je tu checkpoint? Počkaj, mňa to tam nedalo. A ja by... What? What? No? Ja tam je mečík poľaký. My dva sme tu teraz riešili. GG's! Checkpoint. Checkpoint. No ne, nefunguje asi. Ja už som dal teraz. Ja som dal a nič. Mne už funguje výbor. GG. Takže ja tu mám tie mŕtky. No? Teraz Ríša, že či sa ti podarí ísť úplne hore a neskapať? Vieš čo, hej, tam som, no ne? Tam retardáciu má. Ja nemám retardáciu. Do... Ja tak teraz umrieš, Ríša, takže... Ne, veď toho sa ja bojím. Yes! Ja vlastne, okej. Okay. Nie! To je tam urobené. Nie! Bral som ti, že umrieš, Ríša. Všetci tu umrieme ešte milión krát, chalani. No ja ne už, ja už neumiem. Lebo ja som to oficiálne. Počka, to jak máme dať? Aha, asi nejak. Ježiši, aj vlh. Au, ja som kidol. Au. Tak toto je pejne. Á, počka, ja je to už. Ó, yes. To sa nedotkne vody, Rišo, to ti už radím teraz. Joj. To je ale svetlo. Pre moje shadery, keďže mám Fulbright. Aby som mal lepšie tiene. A tak. Ty! Čo tu? Ty nekempuj! Ty nekempuj! What? Mňa tá voda nezabila. What? Jak to, že mňa zabila? Ja neviem! Sú otázky mimo mňa. Počkej, čo teraz? Chcem. Ja viem, kde ste upalované, je to prvná kapa. Počkaj mi. To pr... Ne, ja dobre, že to je tá slaný blbosť. Ešte toto kde? Crazy toto. Á! Minule som to dal pre easy, aj teraz. Easy peasy. Let's go, checkpoint. Išlo, čože? My sme to zbali. Výborne, ja by som to dal ešte a ja to dám. Počkaj, pozeraj sa. Pozerám. No Išlo, dostan sa sem a uvidí, jak si poradí sa o to ďalšieho čisto. Nerozumiem ti nič, lebo aj ty tam máš nejakú zvenu. Ja nemám zvenu, Išlo. Tak niečo ti tam mrmle s mikrofónom. Teraz som to už spravil. Je mi nenky. Čo? Ešte daj to už. Idem rýchlo sem, aby ma... Tu tak na... sa zabij, Rišo. Marko nehodil do vody. A Rišo! Máme checkpoint! Áno, však si ho mal nehať, nech si poradí s touto časťou však. Ja by som si poradil, keď to izol. Hej, kúkaj. Ach jaj. Joj. Ja to, ja tu ide o to. Marko? Áno. Tak to je to. Ja som na to zabudol. Nie! Ja ho doma zhodil. Karma. Nie, to bola karma. To bola čistá karma. Likli sme. Let's go. To tak má byť. Nice. Au, super. Neviem prečo ma to tam nedalo do toho oného. Počkaj, si tam musíme... Čo? Bye bye, hoši, bye bye. A okej, musíš shiftnúť. Jak shiftnúť? No musíš dať shift, keď tam skočíš. Ej, to sa nevidieť. NIEEEEE!
Týden! Ja som mŕtvý. Háta doma. Tu mi dal minulé Marko boost úplne obrovský. Ja s posledničkom idem, chlap. Aha. Au. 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 Čo ma, ješ, to si si... Do prdele! Už tak. Než som tam bol. Let's go! Tak ja to vždy využívaš, keď proste tam padne, mám dve stridiečka. Áno, teraz mám všetky, jak výborný. Ja mám jedno srdiečko, kámo, what the fuck? Au. Ah, yes. Yes. Toto bude teraz trošku dlhé. Dobre, keď ma to napadne. Dobre, ma to potlo. Nice, už som vonku. Checkpoint tu nikde nevidím, ale... Nazdar. Teraz, že kto sa dostaje prvý hore. Idem vás spectatiť, boys. Tap, no. Je, to si mal asi vypnúť Shadery, toto vyzerá tak lepšie, či teda, to si asi mal vypnúť Fulbright, toto vyzerá tak lepšie bez toho Fulbrightu, ty kokos. Ne. Fúha. A vy ste asi mŕtvi. Kto to povedal? Ty. Nie. Nie, Marko. Ja nejsem mŕtvi, ja žijem. Nie, nehovor. Nie, on už je dole. Nie, a pompuje hore a pompuje pri mne, super. Už ide hore, už sa ide hore. Nie! Ale áno. Už som tu aj ja, tam teraz som. Do prdele, do prdele. Nemal si ma hitovať, tak ti poviem. Ne, jasne, a ty si začal ako prvý tak. A to som mal 3 životy, ináč si ma mohol povedať zabiť, keby si ma utekal. Tak. Stalo sa. Počkaj, kam, kedy teraz? Ne, ty ja. No, poď hore teraz. Tam je taký secret teleport, áno, choď hore. Ja mám dia... What? Všetci máme. Wow. Au. Je tu? Áno. To vám enderpalky robia problém? Yeah. Toto bude robiť problém. Aha, no jasne. Počkaj, však ja to vyrieším, len musím ísť hore. Ja to vyrieším, to sa neboj, Ríšo. No už nemusíš. Á, sakra. Nebať, aspoň mám plné srdiečka. Ok, ja som tu hore. Au. Výborne. Tak. Ježišmaria. OK. Jasne. No, čakám na vás, boys. Ježišmaria, do keľu. Ja si toto idem obnoviť. Je, skončne sa môžem slobodne ísť. Toto vyzerá zaujímavo. Nie! A toto tu riešime celý čas. Počkaj. Čo sa stalo? No zabil som ťa. Umrel. A však som mal 4 srdiečka ešte. Počkaj, toto ja? To čo je? Hej, nahor. Počkaj, to ja?
hasne. Myslím, že idem ďalej, chlapci. Výborne, takže mám checkpoint a nebudem si do toho spojniť. To už by mal byť checkpoint, akorát nie, to musíte asi prejsť horom. Lebo tu treba takú jednu špeciálnu vec, ja vás tu portnem oboch. A tu musíte do takého neopadnúť, lomené tlpo. Tak. Tak. Tu, pani, tam je cobweb dole. Si pozri, tam je cobweb, tam choď. Bingo. A teraz ešte... Skade, jak ešte? Tu ísť dole už. Prečo mám... To jak... To špeciálne, to presne musíš mať... Ale no tak. Že som nejak neskápal. Inak tu, keď niekoho hitneš, tak skápeš hneď. Hej. Alebo skápe hneď. To Marko bol, či kto? Áno. On zase dáš spraviť ladder clutch. Ja som teba nevidel, kamo. No to dáš spraviť ladder clutch. Ja? Počkej, jak teraz? Ja neviem. Však dole musíš ísť. Cez magma bloky. Ríš ladder clutch, kamo. What the fuck? Nie! Áno! Nice, dobre. Tak to už máš dobre. Joj! Pozor, Ríšo! Pozor! Nie! A teraz som ja, Tam prdele. Nie. Aaaa! Čo to prdele? Ani som nič nemusel robiť, chod. No jasne. Ďau. Yes, yes, yes. Máš to? Au, nie. Marko dal oný checkpoint. Čo? Prečo ma to nevystreluje? Hopa. Nie! Ty! Ty jeden. Mám naviac smrti. Kámo, ja neviem. Lebo ťa naviac zabijeme. Chlopci... Hod, ty si nabral. Aha, máme už hápka, výborne. Ďakujem za... A checkpoint nový je. No tak ja nemám checkpoint, bohužiaľ. Vy nemáte checkpoint ešte? Obsahej sa, ježiš, toto je tento strašný, tu si dám hneď slime na hlavu. Zbohom. A nazdar. To vám bude chvíľu trvať. Ha, ha, ha. Vysiel. Ha, ha. Ne, hovím. Čakáš, by som mal mať checkpoint. Ja už mám checkpoint. Nie, nie. Ja už som bol na tom, na tom skle a ma shodil. Ako ja zrazím. Neuveriteľný chumaj. Ja teraz by to zhodil akurát, keď som tam mohol byť. Ty! Okej. Išiel, zabij ho. Je tam to. Ďakujem. Yes, som tu. Chlopci, som tu. Pošli ma do vstupu zas. Ja už som tam skoro bol. Už som tu. Pošli ma do vstupu, pos. Neposielal, nikam pošiel do prdele. Nehaj ma, ja chcem toto skočiť. Dobre, vieš čo, aj tak mám checkpoint. Pôjdeš. Checkpoint budeš až za dlho.
Joj. Daj mi kbelík s vodou, prosím ťa. Ne. Give him, yes. No, ne give him ti. Oh, yes, yes, yes. Za chvíľu checkpoint až. Nie, nie, ja som to myslel, super, musím ešte raz toto spraviť, tokelu. Au. To je teraz. Chlapci, checkpoint, aspoň pre mňa, neviem ak vy. Jo, tak ja idem tiež. Au, všetci sme popadali, ešte na mňa sa počká. Oh. No. Počkej, jo, sme tu, sme. A to sme kde teraz? Jo, počkej, to sme až tu, okej. Okay. A čo? Ja, ja. Yes, yes, ok, už som tu hore. Že? Však stačí to tvoje ísť, ne? Obskok to bude, čo je robiť problém. No, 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 L, L. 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 NIE! To pr... Da! Nemáš ma... Super, sa mi pala webka! V kuse pala webka. Skoro. Ani ne. Padá mi... Hore niekto z nás bude musieť obetovať. Respektive, keby sme končili dva, ja? Dobre, je, okej. Nehaj ma! Ne, nechám ťa, čo si myslíš? A to nedostaneme od ťa, ale to nechápeš. Prepač. Dostaneme, keď ťa budeme mať preč. No! Musíme ho dať kritikál, inak mu to nič nedáva. Ďakujem. Čo ďakujem? Tu je správny východ. Ale tak, som kde? Sa zamkol. Ja vieš, na kde plotne. Som vonku. Teraz sa musím už iba preskákať. A okej, okej, už to mám. Kde si až? Aha, on je tam. Oh shit. Mám, ja som išiel do nejakej trapky. A sakra. To viem, že za chvíľu bude tiež nejaký chyták. Už som skoro cieľi, mám pocit. Ježišmaria, ojoj, okej, okay, dobre som. To som na správnej ceste. Oplaj tu. Aha, dobre, mám to. Hop. Ach jaj, checkpoint. Výborný, ja som tu získal nejaký checkpoint. Do prdele. Yes! Zasa mi... Ja je gol s lukadlom. Ty čo si sa stratil? Počkaj, nie, nie, len ma to zazdalo do... na plochu. Ja som ťa tam dával, ne? Ja vieš, čo mi to môže byť pri tom? Tým to budeš mať problém, docela podľa mňa. To si myslíš iba ty. Čo? Nie, mňa to dalo sem, prečo ma to dalo sem? Let's go! To čo je, ty, more? Ja vás vidím. Au. On tu lieta cez celú mapu, more. Kámo, není mi pro... Není mi problém, že ma to teleportol blbo. Nice. Mám minus jeden hunger. Ďakujem. Au. Yes, odido. Karma. Au. Za chvíľu to už bude hotovo. Kde teraz? Počkaj. Kde si? Ja som tu na týchto skromách. Je mi ne. Počkaj, už som to asi našiel. Vieš čo, poviem ti to takto. Ja budem prvý chlapc.
Stávky už tu mám. Ja ti to poviem tak, toto si je checkpoint. Som ťa mal portnúť skorej. No a Marko tu už číha nejakého pranky. Ááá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 
mojich... Yes! Checkpoint mám! Taky tak já si dám. Doufám, že ho budem mať. Yes. Kde som? Chlapci, ja budem prvý. Díky. To sa... Červená vlna. Červená vlna. Jaha, červená vlna. Ja už budem prvý. Pohoda, prvý budem. Kámo, nie takto, to je chuj. Ešte stále neviem, čo bol som tedy. Kámo, toto je už posledná ulička, ktorá vieš ísť, nemáš rád rebríky. Kámo, že to je Janúš, že skoro na koniec, kokos. Sa mi čuduješ? Na konci. Tak ďže. Co to let's go. Yes, lezem. Popíčo, však čo je s tým rebríkom. Počka, to nie je ešte koniec, to ešte. Dojíti! To si mi, jaha. On sa chytil do trepky, akurát to nás všetkým zmizikovalo checkpoint. Tam nemáš ísť do toho iglu, inak ťa to spavne tam, kde Marko sa teraz dostal. To ťa už teraz varujem. Ríša. Nazmeral, že to zmizikuje checkpoint. Ešte, jak zmizikuje? Počkaj, že tieto rebriky som vedel, prečo mi to. Mám taký pocit, že som vyhral. A už som tam. Mám taký pocit, že... Pánsky som tam. Ja vás idem zatiaľ cinematicky natáčať tu na. No. Daj ja s týmto rebríkom. To som dal na prvý pokoj. No, nejde. Nehaj ma! Ne! Dobre, došlo na teba. Tak kašli. S Bohom. A dobre, ja. To sa nemôžeme hitovať. Ježiš. Ríšo, krášni si, skús krášnuť, že či to náhodou nepomôže. Ne, nepomôže, to ma iba spolniť. Vám druhý aspoň. Prečo, čo sa? A čo, kebyže nebudeš druhý, či... No, čo, jak by sa ti to ľúbilo, Ríšo? Keby si ty bol druhý, a nie tretí. Tak bolo by to super. To je cheating, kámo. Ešte k tomu, keď som úplne na začiatku z nejakého dôvodu. What? Kámo, ty si také hovno. Ty si ešte väčšie, čo si nám tu takéto urobil celý on. Ale kápe, že... Hej, toto, čo urobil, bolo... Krúte, to uznáva, to by nemal urobiť, ale... No, ja že dám tie rebríky aspoň. Ja som si tiež chcel dať rebríky, ale... Bol som už na konci rebríkov. NIE, TY SI IDIOT! Aha, vlastne. NIE! Ríša, NIE! Potom som si na to spomenul. Čo už. Ja vadí, chcem si vyskúšať rebríky. Fajn, ujbem druhý. Ne, to vôbec tiež nebude vadiť, že budem posledný. Oh, shit. Nevadí, nie to jedno. Cítim tú vôňu toho druhého miesta. To nemá vôňu. Tak smrad. Ani len smrad to nebá. Ty nemáš žiaden pach, ani puch, ani nič také. Mám ísť znova do iglu? Ja som ku... Čo si? Chod do Lidlu. Či do iglu. Ja som zmetený. Jo, aha. Ajajaj! Nebeď sa máme ísť, tak to je pôvod. Ajajaj! Počkaj, ale fakt, kadeľ? A čo ja viem? Oh shit, teraz si musím podpíšať. Oh shit. Let's go. Jo, aha, okej, už mám spectator, nice. Takže som bol druhý, výborný. Hej. Let's go.
Sem na toto žlté nejak. Dobre, tak to, dobre, toto bude outro, toto bude úžasné outro. A teraz to podpáliš, ne? Či odpáliš? Alebo vieš čo? Jak si to zapaloval? Čo? Tu nejak je tento beacon. Tak super, už to nič není. Super. Ani beacon to nebude vidieť. Ja tu vykopem ďuru. Ty si idiot. Dobre, poďme spraviť outro reálne. Nie, nie! Tak teraz je to lepšie. Dobre, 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 dobre! Počkaj, tak to urobíme outro. Proste tak. Takže, čaute. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, poprípade nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videnku. Dobre, čaute. Čau.